Bože, že ty začal poslouchat, když tady není vidět. Uj! No! Výborně, Cíky! Čakaj! Thank you.
vládi pěti drasů. Marek, Marek, poci pre loptu, poď ga. Ivej! No, pravda. Čírny! Ale však jak si ťa odpísal? Teraz sa opačne! Však si sa pomýlej! Pohúrenie, ja dám letadlo. Čo za pískal? Kde to dám, čo si? Predtým bol sol. Martin, nevidí loptu! Bože! Prvno do večer! Výborně! Dobrý jo! Dobrý no! Ja nie wiem. Tu to czas! Pozri.